Ahojte priatelia, mám tu deň číslo 2, tento rok z Kráľovej studny na Krahule. Celý do obede pršalo, tak preto sa hlasím až teraz. Vidíte, že zahmlené je. Včera sa mi stala ešte taká nepríjemná vec. Som niekde včera zabudol vetrovku, akurát keď som dneska potrebujem, ale mám nepremokavé gate, ponožky. A v Kráľovej studni mali taký malý prší pláštik, takže ten som si zadovážil a teraz ako som mokrý, ale no čo už, mám nejakých polovičku za sebou, ešte polovička je predo mňou, takže uvidíme, ako to pôjde. Tak zatiaľ, majte sa. Ahojte priatelia, tak hlásim sa zase z cesty. Je to stále to počasie také zámlené. Na chvíľu by som mal byť na kordickom sedle a tam by mala byť útulňa jedna chabanka, tak pôjdem tam asi troška oddychnúť, niečo zjesť a budem potom pokračovať ďalej. Takže to idem celý čas takýmto lesom, takýmito cestičkami blatovými, takže nič moc dneska výhľady, ale čo už, nejako tu prejdeme. Dobre, tak sa zatiaľ majte. Čaute. Takže blížim sa k Cabanke. Idem oddychnúť na chvíľu, na pohodku. Niečo dáme do žalúdka. Je to také. Máme na cyklotrase. Toto je. Tu tuším je vchod dozadu. Takže musím to obísť. Takže dá sa tam aj prespať. Je to také, tam je cyklotrasa. Takže tak zatiaľ.